Hesi. Posledné psíča, ktoré sme chovali, sa volalo Hesi. Bol to ukážkovo stavaný čistokrvný vlčiak, veľmi inteligentný a bola to ona. Keď mala Hesi 8 rokov, odcestoval som do Nemecka na študijný pobyt. Zriedka som sa z tej diaľky vracal na pár dní domov, len tak, približne raz za 2 mesiace. A psíča mi za každým zbehlo oproti, a od radosti vyskakovalo až povyše mňa. To som v živote nevidel. V novinách som čítal, že na talianskej diaľnici sa ťažko zranil istý muž. Odviezli ho do nemocnice a zdemolovanú dodávku odpratali. Muž v nemocnici zraneniam podľahol, ale jeho pes, ktorého si v zmetkoch po zrážke nik nevšimol, zostal na mieste nehody. Nepohol sa stadial a verne čakal na svojho pána, kedy sa vráti. Natrčal uši a podbiehal ku každej bielej dodávke s nádejou, že auto zostane stáť a z neho vystúpi ten, koho má tak rád. Lenže plynuli dni a nikto nechodil. Vychudnutého psíka si všimli dobrí ľudia, nosili mu jesť a zmajstrovali búdu, aby sa mal kde pred nečasom ukryť. Hrdzavé psíča tam stále čaká. Už nie je najmladšie. Polihuje, no keď začuje vrčanie známeho motora, pribehne k ukrajnici. Nik a nič ho nepresvedčí, aby to vzdalo.